Takže dnes sa pozrieme na jedno dielo, ktoré mnohí považujú za taký manuál na ovládnutie vlastnej reality. Je to Brána k opravdovému zasvedčeniu od Františka Bardona. Naše zdroje ju opisujú skôr ako cvičebný plán, než knihu na čítanie. Pre každého, kto to so svojím duchovným rastom myslí naozaj vážne. A autor hneď na začiatku nastavuje tú latku veľmi vysoko. Toto nie je o rýchlych riešeniach. To je presne ten kľúčový filter. Bardon tým vlastne hneď v úvode odradí každého, kto hľadá nejaké skratky. Hovorí, že mádia, ako ju on chápe, je svätá veda. Ako štúdium medicíny, nie? Presne. Vyžaduje si to roky driny, nie nejaký víkendový seminár. Cieľom nie je naučiť sa triky, ale pochopiť a ovládnuť zákony, ktoré formujú nás aj vesmír. A presne o tomto hovorí v predhovore aj jeho syn, Lumír. Spomína, že jeho otec bol frustrovaný z duchovnej literatúry. Že bola plná krásnych myšlienok, ale chýbal aj praktický návod. Áno, ako to reálne dosiahnuť? A táto kniha má byť presný opak. Systematická mapa cesty, ktorá je vlastne výsledkom jeho 30-ročnej praxe. Je to mapa, presne tak, a symbolicky je to podrobný rozbor prvej tarotovej karty mága. Ten predstavuje ideál človeka, ktorý vedome stojí medzi nebom a zemou a ovláda všetky živly. Všetky sily, z ktorých je stvorený. Čiže Bardon v podstate hovorí, že toto nie je len mýtus? Nie. Hovorí, že toto je potenciál, ktorý v sebe nesie každý jeden z nás. Dobre, takže autor nám hneď na začiatku nastaví veľmi vysoký cieľ. Ako teda navrhuje, aby sme sa k nemu dopracovali? Aká je tá mapa? Tá mapa má dve hlavné časti. Prvá je teoretická, kde vysvetľuje úplné základy reality. Začína pri 5 živloch, oheň, voda, vzduch, zem a ten 5. Akaša, ktorý je vlastne zdrojom všetkých ostatných. A bez pochopenia tohto sa nedá pohnúť ďalej. Presne. Ak nechápeme, ako tieto sily fungujú vo vesmíre a hlavne v nás, nemôžeme nič vedome ovládať. A potom prichádza tá praktická časť. Rozdelená do 10 stupňov. Čo ma na tom fascinuje, je ten dôraz na rovnováhu. Každý stupeň má cvičenia pre ducha, dušu aj telo. Nie je to len o meditácii. A presne v tomto zlyháva mnoho iných systémov. Sústredia sa len na ducha a zabúdajú, že naše emócie a fyzické telo sú rovnako dôležité nástroje. Čiže všetko musí ísť ruka v ruke. Áno, Bardon trvá na tom, že všetky 3 zložky sa musia vyvíjať súčasne, inak sa celý ten systém proste zrúti. Zastavme sa na chvíľu pri tých prvých cvičeniach. Znie to tak jednoducho kontrola myšlienok alebo písanie si denníka vlastných negatívnych vlastností. Ale každý, kto si skúsil udržať v hlave 5 minút jedinú myšlienku, vie, že je to takmer nemožné. Prečo je práve toto ten absolútny základ? Pretože myseľ je nástroj, ktorým formuje realitu. Ak nedokážeme ovládať vlastné myšlienky, ako by sme mohli ovládať niečo jemnejšie. Presne tak. Ako by sme mohli ovládať sily prírody. Je to ako chcieť dirigovať orchester bez toho, aby sme vedeli udržať taktovku. A tá introspekcia, to sebapoznanie, to je o brutálnej úprimnosti. Žiadne pozitívne myslenie. Ale tvrdá práca s vlastným tieňom. Musíte poznať súčiastky motora, aby ste ho mohli opraviť a vylepšiť. A odtiaľ sa to stupňuje do vecí, ktoré už znijú takmer ako zo sci-fi. Práca s energiami živlov v tele, autosugestia a neskôr dokonca vedomé vytváranie elementálov, jasnozrivosť či astrálne cestovanie. Áno, ale aj tu Bardon neustále pripomína jednu vec. A to je asi ten najväčší aha moment z celej knihy. Všetky tieto fascinujúce schopnosti sú len vedlejší produkt. Čiže nie sú cieľom. Vôbec. Bardon v podstate hovorí, nenaháňajte sa za zázrakmi, upratujte si vo vlastnej hlave, vo vlastnej duši a tele a zázraky sa začnú diať samé od seba. To úplne obracia na ruby bežnú predstavu o mágii. Čiže konečným cieľom nie je vedieť lietať alebo čítať myšlienky, ale dosiahnuť dokonalú magickú rovnováhu a zušľachtiť svoj charakter. Spojenie s Bohom, ako to nazýva. Presne tak. Kniha je teda v konečnom dôsledku návodom na sebadisciplínu a etický život. Áno. Skutočný mák podľa neho koná dobro nie preto, že musí, ale preto, že chápe zákon príčiny a následku karmu. Vie, že každá myšlienka a každý čin sa mu nevyhnutne vráti. Zneužitie týchto síl by bolo ako pílici konár, na ktorom sedíme. Presne. Harmónia nie je nejaký morálny príkaz, ale fyzikálny zákon. Bardon teda tvrdí, že poznanie a ovládanie týchto univerzálnych zákonov je najvyššou vedou a umením.
A to ma priláza k záverečnej myšlienke. Ak by mal človek skutočne možnosť vedome formovať realitu prostredníctvom svojej dokonale ovládanej vôle a predstavivosti, kde vlastne leží hranica medzi seba zdokonalením a pokusom stať sa stvoriteľom?